Scooby. Žiadny Scooby tam nespieva. Ahojte, tu je Mentos. Myslel som si, že Dingia má sluchátka, ale v tom momente nemá. Mám. Aha, tak Dingia má sluchátka, takže nás nepočuje. Mal by som preskúmavať dungeony? Toto je Minecraft. Stiahlo sa to? Mal by som preskúmavať dungeony? Neviem. Je to stiahnuté? Vedia som skoro... Simon, pýtam sa, ti je stiahnuté. V Minecrafte normálnom som poznal skoro všetko. Došiel update a ešte nové bloky. Tieto. Čo? Áno, myslím, že áno. Dobrá, tak to som zberal. Lála. Ešte mám kreatív, čo? Takže ak by som tu náhodou spadol, tak pôjdem cez lávu. A zamrel. Celkom dobre. Oni sú krajší než ty, Maxo. Takže kde máme ísť? Pozri O na čom sa ne. máme rozprávať? Maxo. Neviem, o čom sa máme rozprávať. Teraz budeme sa vidieť chvíľočku potišučku. Tak budete potišučku aj vysvetlím. Simon. No, Kde to? potrebuješ vyšší. Aby to išlo. No a? Či to nepošlem. A čo, Simon mi to poslal. Aha. Vidíš? Ako to, že ti to išlo? Kde máme ísť a čo máme hovoriť? Ak to počujete nejakú hudbu, to že ideme. Dovidenia.